Žiaci 2. ročníka maľovali zátišie podľa fotografickej reprodukcie francúzskeho maliara a velikána, nazývaného aj otec moderného umenia Paula Cézanna. Naši gulliveráckí umelci sa snažili o odpozorovanie farieb a farebných odtieňov podľa fotografickej skutočnosti a zároveň si osvojovali vlastné miešanie farieb, zosvetľovanie a stmavovanie farby. Po zvládnutí maliarského pozadia sme sa naučili maľovať objemový tvar predmetu pomocou svetla, polotieňa a tieňa. Zistili sme, že predmet tej istej farby pôsobí jasnejšie a svetlejšie, ak na neho dopadá svetlo, v tieni zase pôsobí tmavšie a temnejšie. Namaľované predmety sme vystrihli a pomocou kompozičných hier si osvojovali umiestnenie predmetov, ktoré sú k nám bližšie, a predmetov, ktoré sú vzdialené. Naučili sme sa, že predmety, ktoré sú zakomponované bližšie k pozorovateľovi, prekrývajú vzdialenejšie predmety. A nakoniec sme po uložení správnej kompozície odpozorovanej z reprodukcie Cézanovho zátišia predmety nalepili. Posúďte sami, ako sa nám podarilo maliarské vedomosti uplatniť v praxi. Floorball sa stáva stále populárnejším športom pre deti a mládež a rovnako tomu tak je aj na našej škole. Deň pred vianočnými prázdninami sa konal 2. ročník Floorball Cupu, kde mali žiaci možnosť pomerať si medzi sebou sily na 1. a 2. stupni. Bola to perfektná príležitosť, nakoľko je floorball rýchly a dynamický šport, ktorý si nevyžaduje len fyzickú zdatnosť, ale aj taktiku a tímovú prácu. Radosť a smiech, ale aj slzy a pláč boli emócie žiakov, ktoré sa niesli atmosférou telocvične a boli neoddeliteľnou súčasťou tohto turnaja. Bolo vidieť žiakov, ako povzbudzujú svojich favoritov bez ohľadu na výsledok, čo poukazuje na význam kolektívneho ducha a fair play v športe. Samozrejme, tento deň nebol len o víťazoch a porazených, ale aj o význame zdravého životného štýlu a pozitívneho vzťahu k športu a pohybu. Veríme, že toto podujatie posilnilo tento vzťah a spolupatričnosť našich žiakov. Už teraz sa tešíme na ďalší ročník Vianočného Floorball Cupu a sme zvedaví, čo nám prinesie a kam nás posunie v našich športových výkonoch. Žiara televíznych obrazoviek, pohyb kamier, zvuk klapiek a mikrofónov. Návšteva štúdia RTVS v Banskej Bystrici umožnila našim žiakom vyskúšať si úlohy komentátorov, hercov a režisérov. Rozhlasové a televízne štúdio na niekoľko hodín ovládli štvrtáci z Gullivera. Po našej návšteve nezostala na kameramanoch, režisérke a komentátorke ani nitka suchá. Všetky znalosti, ktoré sme si pribalili na cestu domov, sme samozrejme využili aj u nás v školskom štúdiu.
generácii. Tešíme sa na vás v našom novom televíznom štúdiu Gulliver. Pozdravujem vás pod pyramíd v Gize. Spod Eiffelovky. Chladného Grónska. Z horúcej Kalifornie. Tešíme sa na naše nové stretnutie s Gulliver Timesom už budúci týždeň. Dovidenia.